významnými ukážkami najstarších palných zbraní, které se kedysi užívali na cimbury z Pískeho hradu. Bude se tu střílet, takže otázka na vás. Můžeme? Ano. Ano. Možná. Prvá ukážka najstaršej ručnej palnej zbraní, která pochází z začátku 13. storočia. Jde o takzvanou píšťavu, obľúbenú zbraň husitov a bratríkov. Pane, pripraviť. Bund rozfúkať. Pár. Jo. Jej pozdrav znie asi takto. Pane, pripraviť. Tu na týchto divákov namieriť. Bund rozfúkať. Pár. Ďakujem. Predkrok, zákrok, posun, výpad. Ďakujem, zraz. Tak dámy, utvorte dvojicu. Angáž. Čo vedieť, aos. Ešte tego to nebude. Majster, zoznamte sa, toto je vaša obeť. Majster, Eva. Pravde si miesto pre popravu, majstre. Tu si mám plaknúť. Áno, radšie pokračuje svoje, viem, že zdravé kolena, a keď to už je teraz jedno. Tak. Pane Bože. Dáme na chvíľočku na bok. Tak. Paličky predklon, nemykať sa, bolí to. 5-6 rán za 2 minútky to máte za sebou. Pane Bože. Takže, môžeme začať. Moment, majstre. Táto nás fotia. Mám aj kričať? Musím ho, madám. Vojenského vo Varšave.